20 rank bol reset, no. Na ending s O'Brienom. Nie, že by som to čakal, ale... Nie, takto, nie, že by som to predvídal, že zrovna on, ale myslím si, že už to bude, že budú... Jak tam hovoril o tej evolúcii a všetko, lebo on tam v jednej fázi hry hovoril o tej evolúcii, že strašne moc rýchlo akéby sa zdokonalujú a potom sme tam našli proste, že toto si ešte nevidel, alebo tam ten šprinter alebo niečo. Tak si hovorím, že hej, toto nie je moc akože úplná, že evolúcia, že tam bol ten šprinter alebo čosi. Ja som hovoril, že isto tam bude niečo o mnoho viac inteligentnejšie a nakoniec vysvetlo, že O'Brien bol vlastne jeden z nich. Hej, tú petíciu musíme vyplniť. Tady máš ty prachy. Hej, ja som aj mohol by prosím chat hlasovať v súťaži pro náš tábor, prosím. Jasná, to hodím kľudem do chatu, starec, a držím vám palce. Čo to je? Šance pro deti 2021? OK, takže pro náš tábor, prosím. OK, ak sa volá tvoj tábor? Čiže tu je link, keby náhodou chcete pomôcť, tak stačí zahlasovať na kom? Čo to je zač? Kliknem tam, kým mi nájde hru. Souhlasím. Aha, tam sa teda rýba, že hneď hlasčet. Hlasovať. Čo to chce? Môj e-mail. Gmail. Souhlasím s zahradením new sled... Nie? Potvrdzuj. OK. OK, máš hlas, bráško, máš hlas. Idem to nahlásiť, že sa tu zneužíva hlasovanie v niekoho prospech. Jebe ti. Čiže dáme si nejakú stávečku, alebo nedáme? Jak ujdem, čiže jak ujdem, príde Renovi sa. Jak budem vysieť ako prvý, givnem 5. A jak skapem, givnem 1. Počkaj. To je pičovina. Nepozrieš si to ešte v maili? To mám piči. Dobre, koho tu máme? Ježi, tu sú zase nejakí blázni. John, čau. To ujdem, že nemajú šancu. Takže ak budeš prvý na holku a aj zomrieš, kde nie je, vždy môžeme iba jednu vyplniť. Jaký horor sa dneska kúka? Dneska kúkame, chalani, Nocturne. Nocturne, ale by tam byť čínske titulky. Peť si povedal, áno, ak budem na háku ako prvý, gifnem 5. Ak nebudem na háku ako prvý, ale neujdem, gifnem 1. Ak ujdem, príde jeden nový sub. A babi si tu. OK, Lady Michaela. Miška. Dneska aký film? Dneska máme Nocturne. Dám ti ako prvý sub? OK, starec. A čo, ak aj vybereš si? Nie. Ešte rest už dávno vieš si tu? Nie, neviem. Je som aj niekoľko, ale možno to je chalan, rozumieš? Ktorý sa mi napíše, že ja som dievča. Neznamená, že je dievča, rozumieš? Pokiaľ ťa proste neuvidím, držím piču. OMG, ja som nestihla Minecraft, mňa jebne. Prepáč. Zas iný deň. Kedy lolko? Nemám v pláne lolko ani. Oni si neprišla popravde? Aj no. Jeden jediný bastion sme našli. A zhorel som v láve. A ja som baba, napíšem na Insta Miško, do it, bitch! OK, čo teraz? Čo to je za mapu? Čo to je za mapu? Nurska. OK, už viem, čo to je za mapu, čo to je za mapu? Tu mal byť generátor v ľavo nejaký.
Počkaj. Máme Jen? Máme Jen? Kedy film chráni, tak za hodinu, za dve? Uvidíme. Wow, tak tento má jaký moment, že sa dvakrát nechal hneď trafiť. Na dva porty sa nechal dvakrát hitnúť, to je jaký blbec. Ty viebla! Teda nebol som prvý na háku. Ešte môžem utiecť, kľud. Nebol som prvý na háku. Čiže ja ten nejaký kokot toto, feťák, videl si, čo spravím, sa na portál mať dole. Dobrý movement je, brato. Ďalší mesiac s tebou od skore stojí. Dík za sub zlato, to bude random, to nemôžeme takto robiť. No ja to im opravovať čet. Už je plus 10. Dám si heal pre izodu. Bože, na furt hituje. Ani jeden generátor opravený a už má 2 húky a minimálne 5 hitov. Ďalší húk. Johnny, kúvali sme to dneska. Dneska sme to kúvali s tým O'Brienom. Ďalšie 2 húky má. Super. OK, prehrali sme, že na 100%. Objem Aliard kosu kokotí. Ďalšieho hitla? Či nie? Kámoško, ona hra, tá Nurska hra dobre ako hovado, to neviem, že rank 20, ak by ich to bude aj pičovina úplná. Ďalšieho jebla na zem. Čo je? Detku. Nem ťa snajprúť, aspoň neprehráš, Adam. Iwan, ja tých 19 mesiacov, Protype 14, ďakujem pekne. Kedy Subnautica? To ani v sobotu alebo v nedelu hráme Subnautiku, lebo zajtra som tu jediný, vieš? Asi teda. Dobre, ja musím ísť opravovať, že to nedáva zmysel, týko, aby som tu furt zachraňoval niekoho. Ja potrebujem utiecť odtiaľto. Jeb na to, ty štetka. Jeb na to! A potom sa pozrel na telefón kvôli tomu. Dobrý mumer ako vozíčkár, Barney, mlč. Čo, ale počúvaj, toto není fér a to by nemala platiť tá stávka, že absolútne. Proti takému to feťákovi nejakému. Zároveň je obyčajná fetka.
Obker Omegalu, prestaň. Keby ti kovodi moji nosili self-care, tak by sme vyhrali. Nač sa vlastne snažím. Idem si prekľúčeť, zoberiem kľúč a idem preč. Vyhraj to a máš sa, však si ja skúsim dať comeback, nebojím sa vidieť. Čiže, keď je opravený iba jeden generátor a ani všetci zomrú, tak ja mám šancu uísť, či nemám? Hej. Hedgeom. Hej, len či je hedge otvorený, spavnutý, keď je opravený iba jeden generátor, vieš? Ahoj, Leatherhead, sleduju tě už delší dobu a napadlo mě ti dát nějaký donátek. Ďakujem, bráškovec, ďakujem. Čiže je spavnutý hedge, alebo není už spavnutý? Čiže ešte jeden gen potrebujeme, hej? Ešte jeden gen. Ok. Ešte dva? Ja musím iba čakať a dúfať, že sa spavne vedľa mňa, hej? Ten kokot ho nechá asi na zemi. Už je spavnutý? A však ešte jeden môj žije, to nevadí? Choď do piče. Nie za mnou. Čo to robí ako? Je brane? Čo robí tam ruská spičená?
Dobre, poďme. Heč. Kde pak si? Čiže sú niekde nejaké miesta, kde sa spavnú, jak... vlastne to je jedno, to je random, že úplne. Ja musím ujsť, ja potrebujem nový sap, bez neho neprežijem. Buď alebo chlapci. Potrebujem proste nutne nový sap jeden. Čiže bývajú ešte v budove heče, alebo nebývajú v budove heče? Ja tam tak dávny odpad, drž piču, ty potkan vyjebaný. Chau, Michal. Ahoj, brášku. Čau, Míšo, čau, ďakujem ti. Dobre, to má IKčko. Počkaj, on nezdvíha? Ešte sa nespavnul. Takže ja ho hľadám, on nie je ešte spavnutý. Neviem, či ho mám hľadať, alebo nemám. Budeš zachrániť? Kamočka, som zachránil už, ja som mal normálne 10 save-ov, chápeš? Poď do piče. Nechoď okolo mňa, nechoď okolo mňa. Prosím, nie. Dobre. Jeden gen a spavne sa. Čakaj, ale on už je mŕtvý, ten kokot. Hej. Či ma bude vyčupiať nič nerobí? Ja som tu spravil najviac tých kokotov, ty blbeček. Dobre, kým mu nájdem opravovať? Hej, dneska pozerám na film, hej. Neviem, či mám opravať, alebo nie. Mám to doopravať, hej? Ona má ale zistiť, že sa mám... Možno sa schovám. Lebo ona ju nechce zavesiť, vieš? A nechá mi čakať, kým vykrváca. Takže teraz už je na 100% head spawnutý, hej? Teraz dúfam, že si ma nevšimne tá štetka. Dobre, stopy by už tu nemali byť. A kurva.
On môže byť aj vrov v mape, alebo nemôže? Neviem, kde sa ako ľahšie, akéby... Nenechám si ujsť filmik. Ja som vedieť, že dúfal, že tá piča sa neporne zrovna pred dvere, ty kokot. Ty jeblá... Pred dvere, chápeš? Ja si sa schovám do tej, donútra, kde si do skrinky alebo niečo, keď pojek ku mne vďaka mačke. A tá piča proste ma uvidela v dverách a ja úplne, že ty kokot. Ah, bože. Čak, ale vysvetli mi, s akými Xboxákmi sme hrali. Čo za podkávam som mal v týme zas? Čo to bolo za tým? Rank 4 títo kokoti boli ako? Tento? A jak? Čo to bolo rank 4? Že to boli doma dementi? Blbečci. Nemám... ...dať subchat, som mám dlžený sub, bohužiaľ. Poďte vysvine. By som už zlomil rozmalené tomu idiotovi. Darované, predplatné. Čo ty chytáte? Kto chce sám zviniť, že ruku. Lávu. Jo. A, peniaze? No hej, Rejzo a vzorec 5 za 9 mesiacov, Worthy 2 mesiace, ďakujem. Díkyčko. Počkaj, ak neujde, ja ti môžem môžem povedať, dokým neujdem, mi to jedno, ja to budem mať do 6 rána. Pau, pau, pau. No boss for 24 hodín. 24 je overrated, bráško. Dík za support a... Ver skill uvidíš teraz, kamarátko. Nedostanem vypatlancov dementných a uvidíš. Čo im tam spravím. Killer ma nechytí ani raz. Ani... Počkaj, ďalšiu hru má killer ani nehytne, čet. Ani nehytne. Nula hitov dostanem za celú hru. Ja budem iba rašovať genii a hneď ujdem do piče z brány. Čo sa deje tu? Vraha bude hrať tiež? Hej, budeme hrať vraha. Iba raz budem a pôjdem za vraha čet. Tam je pár hry za vraha a potom pôjdem kojať filmíček. Nemám sub? Neviem, kde máš ty sub, má ho Rejzo. Maxo ešte raz, počúvaj, ty si normálne, ja dám jednému kokotový ban a hneď sa objaví druhý, to je neskutočné. Rovnaká stávka, jasná, že rovnaká stávka. Ujdem, jeden nový. Budem prvý na huku, 5 nových subs odo mňa. Neujdem, kde som ty sub, deal? Deal či nie deal? Že kľudne aj 10, to je jebko. Hej, Days Gone sme dohrali včera v noci, kaláni. Hrali sme to asi do 4:15 alebo dokedy? Zítra sú Matika Velo Zero, nebo ešte prvý diel. Vieš čo, budeme to hrať až v sobotu alebo v nedelu? A bude to ten druhý diel, to je to pokračovanie. No to, Velo Zero. Nie, jak to volá? Velo Zero, to.
Bzp. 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 Jak on už Days Gone, Lina 9,5 pol boda za ten nezmyselný to ukončenie. Nie že ukončenie, príbehové ukončenie popiči, ale tí gangstri v maskáčoch, čo boli bez armoru a v doma vydržali 30 nabojov z gulometu. Chápem, že to chceli spraviť nejaké, že... Jak to povedať? Ťahšie, ale stupidné. Proste zombici, čo im utrhneš ruku a pokračujú ďalej, ako by sa nič nedialo a neviem čo všetko, proste prežili menej nábojov, jak človek v maskáčovom tričku. Chápeš? To nedalo zmysel. Ale ináč, mimo to, je 9,5 starec. Je to extrémne dobrá hra, popiči príbeh a postaví neskutočne dobre. Som mi to strašne ľúbilo. Budeš niekým 24, či to pri svojom veku už nechceš riskovať? Nechcem to riskovať, Loktar, čo si blázen. Čiže, ešte raz, 24 není problém, ale je to... Zbytočnosť, rozumiete? Zbytočnosť. Jeden stream predtým je krátky a deň potom vlastne stream není. A takže sa, iba sa cítim na piču. Vy sa nevyspíte, ja sa nevyspím. A viac času odstreamujem, keď som online. Rozumiem, deň? Normálne. Takže načo? Ty si zbytočnosť, je to zbytočnosť. Zbytočnosť. Veď ty môžeš spať, dokedy chceš, ticho. Že kdeže však streamuje max 2 hoďky, ty si jebko. Hej, kúkali sme Brian Ending, hej. A nie, no a kúkali sme to na YouTube, vieš? Lena. Xboxák a Shrimp Leny. Lenin Shrimp. Za 3 dní po 8 hodín, už len 5 a môžeš skončiť? Ticho. Ezo, ty si to ešte nedohral, či čo? Ty si ideš odohrávať na plejku, alebo na kompe to ideš dať? Teraz sa ma pýtali z Kingvinu, že či nechcem kľúč na ten bio, jak to volá, to čo vychádza zajtra? Zajtra to vychádza, čo? Bio Mutant. Ale keď som to kúkal ten trailer, kamaráde, tak ti hovorím, že... Ako nechcem vopred hovoriť, ale... ti hovorím, no ja som mal nechuť so dokúkať normálne ten trailer. Řekni, že chceš Bitcoin? To by som mohol skôr povedať. Dajte mi radšej Bitcoin. Radši. Hej, už sme to hrali, chlapi, sme to hrali. Ty máš nechuť pozerať mňa, Dendoxo? Tak ty si aký debilko. Za to odsuduješ predčasne? Čiže to je niečo iné, ty kokot. Toto... Hráš za veveričku s gulometom, ty kokot. Rozumieš? Alebo s niečím. Hej, Dwight, hýb sa do piče! Trbu za zvuk. Hobovou polevku. Ja nemôžem jesť hríby. Nenávidím to. Počúvaj, tak to je totálny kokot. Jebe ti. Prečo išiel potichu? Nie mňa! Thank you.
Choď do piče! Choj do piče odo mňa, ty svinia vyjebaná. Počúvaj, ja nemôžem byť aj prvý, on ma nenavidí, že... Ten kokon ma musí nenavidieť. Menší než 3. Yes! O, na ňo. Počkaj, jak môže byť tak potichu ten blázen s tou pilou? Čiže pripravte si 5 ečík na nový sub, lebo to neprehrám ani kokot. Kurva! Čiže jak sa teraz správne healbili? Použila tá pila aj na zabíjanie, alebo skôr iba na mobilitu a ideš left clicky? Čo viac? Takže jsem. Co robí? Tak tebe jebe, že sa rozbil hen. Tak ten koko zoskočil sám? Robí si piču? No ma je sám skočil ten dvaj do... preč? Blázen. Ja neviem, čo sa zadujem, že... Ja neviem, čo mám... To je ruin? Nie, nemá ruin. Prosím, nechol sa. Už niekto vysiel, že? Ej, už niekto vysiel. Nice! Kurva, čo to bolo? Tedy dám DBD. Neviem, slime, skrivujeme na DBD. Ups. Bitch. Dobrý den, Ujoresto, ako to aj? Jak vyskočil z tej skrine, kokot? Celý čas tam bol schovaný, to je dement. Hej, Xoxidia 2Bčka. Hej, zvládam, že ty zvládaš to. Dá sa to ustať v tejto dobe. A mega deto ginuli sa pre Himlicha a Pofidero, ďakujem pekne. Hej, díky za tie sub, zari sub, skláň, díkes.
Prečo tí moji kokoti neopravujú? Kvôli čomu? Či? Jebek. To bolo hlavne, že ma trafil, bol som už za oným. Dávno za. Miluješ ma? To ja teba milujem! To proti vás idám, no ja som 20, takže neviem, čo je proti mne. Daj pauzu, třeba mi ísť na cigu stretnu sa dvie babky a jedna nepráj. Dobrej příběh, Kájo. Co bych ti ako na to měl říct? Chcelo by to... Je tu bráne? Kde tu je brána? Chcelo by to rýchlo opraviť? Horšie je, že tu nemáme žiadne paletičky, čet. Dobre, dáme 10-krát po sebe great a idem do piče z mapy, čet. Je, čo robia tí moji? Kto by to vysvetlí ako? Takmer, bráško. Soráč. Opravujte vy, dementi! Počúva, musíme mať také nervy na mňa. On musí mať nervy a hovado. Hej, Bonfi, kde je tvoj host? Čau. Napíšem mi, you mad bro? You mad bro?
Prečo nie je otvorená brána ešte? Ako je tam hedge, ale... Jaj. Ja ti to neotvorím, ty piča. Zdohni. Zdohni. Ty žumba. Zdohni, ty žumba. Bože. Jak sa volá Lena? Múdrosť v osade pes, ktorý brešet je nedovarený. Jaký výklad. Severes, vyplnil by si prosím ťa tento krátky dotazník? Môžeš ho poslať aj do chatu. To tam nebude stáť ten blázen, že nie? Pozri sa naňho. Tak ten má nervy, dívaj som sa silou mocou aspoň tie 2 kily. Silou, moc, aha, nájem toho. Čo ti jebe, sa mne prekáza jen. To si prečo spravil? Jeho pokúša, podri sa na to kokota. Bloknúť? Si povedal, že by to rozjebal, mohol by utekať ďalej. Čet, vieš čo to znamená? Že som vyhral a to znamená, peňáze! Peňáze! Gáš? 20 matíze, že bol aj prvý! Poďte, to bol Xbox level 20. Rang 20. Dobrý večer, Rest. Dobrý večer, Bráško som chcel povedať. Sofia, čau. Jak sa máš? Dobre, čo tu bolo za ony? Za dotazníček, ukáž. Formulár bez názvu. Počkaj, dvojne to bude krátke, ak to bude dlhé, tak to neviem vyplňať na 100%. Formulár bez názvu. Muž. 2635. Vzťah reklamy. Nevadí mi. Negatívny. Podľa toho, jaká reklama. Vnímate reklamu, alebo sa jej vyhýbate. Vnímate reklamu, alebo sa jej vyhýbate. Vnímam a vyhýbam. Prepli na iný kanál Adblock. Vnímam? OK, vnímam reklamu. Na YouTube sa nedá ani preskočiť niekedy, že? Tuším. To je jedno, to je fuk. Fuck it. Kúpili si nejaký produkt na základe reklamy? Nie? Áno? Nie? Možno? Čo ja viem? Ak áno, kedy naposledy? Pred viac ako jedným rokom. Je pre vás reklama dôveryhodná? Nie. Rozhoduje u vás reklama pri nejakom produktu? Nie. Pôsobí na vás reklama agresívne? Často opakovanie, slogany, hudba, hlasitosť? Keď si povieme halzu a dedo leza, tak ti... Je to agresívne, extrémne. Čo musí mať reklama, aby vás zaujala? Reklama ma nezaujíma. Aké typy reklama vás najviac osloví? V televízii, novinách, rádiu, billboardy, plakaty na internete. Neosloví ma nič, proste sú všetky... OK. Na internete. Lebo sa najviac času trávim na internete, nie? Kde si reklamu najviac všímate? 5 je najviac. Prečo mi všíma? Prečo mi všíma? Jak je lepšie slovičko pre všímanie? Čet. Registrovanie. Internet. Tlač. Billboardy. OK. Napríklad. To je všetko? Taký krátučky? Je yeah. Čet, jak môžete. Jak môžete bláznovi. Tak mu tam hoďte. Nech ma do školy. Pohodičku.
Belánkovi žádných 11 metáců rýsa, tak dobře, dobře, idem. OK, idem vraha čet. Idem jedného vraha. A idem zaraz zrovna túto šťabajznu čet. Zrovna túto šťabajznu. A vybavené. Barbecue, Deerstalker, čosi a čosi. Belangoš, díkes. Tady máš ty brachy. Dobrý den, pane streamer, jak se dneska máme? Dneska? Po piči. 5/10. Stávku nejakú by sme im nedali. Chaj, teraz nemáme na čo využívať body, vieš? Takže, ešte nie. Formuláře dělají jen pomocné školy pro ty slabší. Kupil si 500 kardana, grác bráško. Xbox, Xbox, Xbox. Čiže tu není šanca, aby mi títo trákovi ušli, rozumiete? Žiadna, nulová. Ty som rank? Ja som 8 rank, ty ko, tak možno ujdu čas. Čakaj, neznam, mám odbrať momento čas? Píče, som to nestihol, kurva! Koukal sa na ten konec, kde je skonaj, kúkali sme to, ale len podľa YouTube. Mi niekto poslal link, vieš? Zase budu si držať tú hlavku a mesiac kľudne. Tam to cítiš dobre, vieš, tam ide len, či to potrebuješ tak dlho držať, vieš. Som nemohol dlhšie už. Koľko máš v kardáne? Nejaké pár tisíc. Počkaj, dohral si Days Gone? Nebude. Hej, dohrali sme ho a dneska sme kúkali aj tie secret endingy. Nejdu body, lebo som na single stream PC, lebo naposledy mi nejaká, niečo mi odjebalo Elgato kartu, chápeš, strihovú? Čo pozrám aj kedy? Ej, za chvíľu, za pol hodinku. Mass Effect, jak tam jebujú aj české titule, alebo niečo, tak dáme tomu shot, ale skôr nie teraz. Ideme na tú Subnautiku, mám The DBDs, máme Minecraft samozrejme, a keď prejdeme Subnautiku, tak by som išiel Duma 3 v slovenčine, v slovenskom dubbingu, alebo by sme išli Far Cry 3 zahrať. Ej, TeamSpeak vyjebaný, mi odjebal Elgato, chápeš? Spičený TeamSpeak. Čiže lepšie Days Gone alebo Last of Us? Neviem, obe sú úplne, že po piči. Rovnako by sme asi odničili 9,5, obidve. Last of Us možno 10. Ježiš, táto mapa spičená zrovna. Boha! Prečo to má táto mapa? Čo prosím? Čo prosím? Yeah.
Ja nemám rád tú mapu. Čo ja nemám rád tú mapu, ja jak môj zlozovím nos. Nemám šancu. Toto je vyjebaná mapa, že? Ja mám aj nervy jak kokot. A točí teraz. Čo? Táto hra je trash. To vyhrať. To sa nedá vyhrať vôbec, absolútne. Mám nulovú šancu presne, nulovú. Kurvená. Ja mám nervy. Ja mám nervy, ako chuťa, to nemôžem hráť. Môžem vlastne prečo je táto hra, ešte vôbec tejto hre, teda táto mapa. Ja môžem takým facecam tomuto pičusovi, že ten to dohral kamarát, keď hovorím. Tento kokor je jasný.
Aj tu facecam im každého jednoho ti hovorím. On mi sa zachráni, chápeš, ty blbeček? Dobre, tam je jeden. Čo prosím? Strajčík. Lebo prečo by ho nemala? Tá žumpa! Ušiel zas. Tam na mňa obidvaja ušli hečom. Tak to sú jaký povedzte mi, že za blbečkou, ty koko. Xboxáci! No mňa Xboxáci ty budú uchádzať. Jebr na to. Otras. Nefunguje, asi nebude fungovať nové na neho, že? Keby som dal Janovi, či aj on bude dávať na ranu, to bola aká parádička. Not even 4 kily, je šanca, videl si tú mapu? Čo to je, dovidenia, táto mapa nemá šanca žiadna. Dívaj sa na nich. Xboxáci proste... Ešte mesiac a bude to tam. Premade Xboxákov, ty kokot. Rang 2. A utekajú kľúčom. Ako jebe ti? To si ich kdekedy videl. A ďalší ich kámoš Xboxak. Ideme ešte raz. Ale neviem za koho. Sion, ja dvoje 3 mesáce Risa. Bonfi, ďakujem ti. Baťa, ďakujem 23 mesácov. Čiže koho si dáme, koho dáme? Zoberieme Nursku, ideme ich vyšvácať za Nursku. Ja budem mať zase iba nervy, ale že? Ja budem mať zase nervy a kokot. OK, zoberieme Ebony Memento. Idem ich vyjebať široch. Skončili. Pyramidu? To nehrám už nikdy. To som skončil s tým. Salfa, čau. Hej, 250 000 sme si vyzvedli v shopu. Do ktorého vraha chcem vlastne ja... Více tu není. Zkus to K duch. Nurs 3 by sa mi hodila možno do buildu. Miesto, nie, novec necháme. Tento korab, že by som dal prečet. Korab preč. A miesto korab tu dáme Nurs. Môžem miesto Corrupt Nurse, ale ja by som chcel hlavne ten Undyne, či ak sa to volá. A ten nemám ani na jednotke. Dobre, čo to je proti mne, ukáž? Xboxa... 4 Xboxáci! No ty môj kokot! Jebe! Prestíž 3 Xbox! Nemajú šancu. Jak nemajú kľúč, nemajú šancu. Ja ich roztrhám, ty kokot. Počkaj, ešte sa môže dojebať mapa.
No jasné, zase mapa. Dáni ho, ja 3-3-3, pozrieme, dobre. Kedy film? Chcem si spraviť pizzu? Neviem, za pol hodinu. O pol môžeme pozrieť. Chani, ešte raz, máte pol hodinu na to, aby ste si buď zohnali, kto vám to restreamne, alebo ísť na Amazon Prime a kúpiť si ho cez Singapur napríklad za 1,50, aby si mohli kúkať sami film. Kto by chcel, samozrejme. A spojiť ho s Twitchom. Kúkame nejaký horor dneska. Nocturne. Dáme pár cík, dáme nejaké jedličko. Míšek, čau. 1,50. Ej, Prime cez Singapur sú 1,50. Ako sa na UFC? Nebudem asi kúkať teraz. Chcel by som kúkať toho Codyho, ale asi nebudem kúkať teda ani. Do konca. OK, poďme. Dobre, toto myslím, že má dobrý mesečet. Toto mne nie je úplne, že zle hodený. Čo? Dokud má hra šprint 2020 na tom prvom? Slevin. Slave Kevin. Jebe ti na hlavu to, kde som zas? Ale mu hneď aj pomáha, dívaj sa. No jasne, hneď aj postavil. Vyspičený Xboxáci, skurvený. Má som mu deň dať náhuk a mať píči. Píče. Dobre, generátory máme. OK, neviem, kde sa dáva dole. Neviem, kde tu je poschodie dole, ako? Keď tu je podo mnou, ne? Prečo tak krátky náprach to dalo? Jak, že prežil?
Čo? On sa ako vrátil späť? On sa ako vrátil späť? Ani slovo, čo to. Čiže, čo teda kokotov pojebaných, xboxáckých, spičených, zbytočných? Štetka vyjebaná. Kurva! A tu je zavreté. A ideš. Daniru. Poď Daniru, ideš. Ešte len druhý húk, čet. Ešte len druhý húk. Dobre, tieto tri generátory by som mal, tento a tento, máme dobré tri generátory, chat. Zbytok mi je jedno, úplne. Máme tri dobré generátory. A 100 temom plus, takže o to lepšie. Čo je? Kde máš kámošov? Nejdu pomôcť, nejdu. Ani neopravujú, ani nejdu pomôcť, tak čo? Však nemám ísť, čo robí, keď ho neopravujú. Ja teď budem čakať, mi to jedno. Aspoň budú free hity. Čo je? Xbox, ha? Xbox. Der Hartek, ne? Slevin, poj. Ty máš druhý húk, sa mi zdá. Počkaj, mohol som mu zabiť alebo nemohol? Piče, ja neviem, či som mohol alebo nemohol. Nie, nemohol. Kde ste vy, gáčovky? Počkaj, prečo nič neopravujú tí dementi? Prečo nič neopravujú tí blbečci? Čo je? Čo je za hru? Ani sa nehýluje, oni neopravujú. Uf, toto bol aký hit do piče. No poď. Ukáž sa. China! Nemám tu vodu, čet. Spí, krásne spí. Who's next?
si musím strážiť aj ten generátor hlavne, tento krajný. A nejdu po ňom, dobre. Takže čo robia tí ďalší? Oni furt hľadajú ten... Možno furt hľadajú. Hneď to ďakujem niekde sem, takže sme niekde vyrobali na 100 pro. Je to tady zvonku do toho oného. Dobre, máme dobre schovaný tento ruin, ty kokos, dívaj sa. OK, svieti, ale je schovaný aspoň niečím. Dobre, čo si o ňu myslí ako? Že ich budem kde naháňať, keď ja tu mám 3 generátory, ktoré musím proste strážiť, aby som vyhral hru? Jebe im? Dobre, sa postavím medzi tie generátory. Ale čo? Dože to tu opravuje? Ježiš, aj si vyšla šprint, to je ale smola. Ježiš! Toto je nepríjemné. Počkaj, tam bol kill? No poď. Divučak res, chváni, ja tu učím Xbox ako hrať hry, rozumiete? Toto je len taký náučný program. To bol Dwight? Dwight, čau. Dwight! Pekne. Pekný Dead Hard, bráško, si ho trovol trošku. Kde máš tú kámošku? Justin Payne. Kde je tvoj kámoš Justin Payne? Či by sme videli niekde hedge, či nevideli? Či ešte nie je hedge? Ešte nie je. Oni nič neopravujú. Oni abs... Počúvaj, čo to je za Xboxákov toto? Päť generátorov. Ja to nechcem zavrieť, lebo brány budú ďaleko od seba, som piči, vieš? Keď zavriem, tak ona ujde, čo? Veľká šanca. Okay. Ale už som videl raz za hru, takže... Na to nedá pozerať a zároveň ani bude film. Cikec z konci stream. Čo si povedal?
Počkaj, ne, kde je tá štietka, nepovedzte? Mám sa na dobrú pozíčku, ale nie. Mám celkom dobrú pozíčku. Bych řekl. To mi vysvedli, kde je. Možno fakt hľadá hedž, lebo našla kľúčik alebo niečo. Takže má šancu, niekedy vedieť teraz k bráne. Koho treba otvoriť bránu? 30 sekúnd? Menej? Kde bola? Lebo som počul zahvizdanie. To je čo za stupiďákov, že mi povedzte. To je čo za stupiďákov. Dirty. Daniru. Justin, Vyzreďák a Slevin. Čiže to sú 4 kily, nie? Samu, DRVVčka, díkes. Ty si ako prima Zoom. Čiže sa na to nedá pozerať a zároveň ani počúvať. Kedy bude film? Či keď končí stream? Film bude, dajme tomu za 15 alebo 20 minút. Dáme ešte jeden run. Skončíme si pre jedlo a pustíme film. Bude to pre Prime Suby alebo pre tých, čo budú kúkať nejakého restreamu. Subnautica chráni v sobotu alebo v nedeľu je Subnautica. Zajtra nie je stream. Keď bude CS, neviem. Jaký film kúkame dneska? Hororče. Takže kto by chcel horor? Kto by chcel sa kúkať horor ako v kine? Amazon Prime cez Singapur za 1,50 a môžeme kúkať stream. Len pozitrý musí spraviť amazon.sg, prepojiť ho s Twitch účtom a urobiť trial zadarmo alebo tam jebnúť kreditku alebo niečo, zobrať vám to 50 centov alebo 1,50 alebo koľko stojí. Dobre, poďme ešte raz, ale neviem za koho. Poďme za... Dáme doktora chat? Trapera. Traperi sa, no jasná. Black Hand tu není. Dáme trapera jedného chat, ukáže, tu máme. To som zrovna chcel, do piče. Ukáž, tu máme dobre. To chcem. To je čo? To nepotrebujem. Dar Devotion, Franklin 2, stupidy sú tu dosť, čec, popravde. No ja som, toto je strašne cené, táto vetička mám len dve, a toto je čo? Survivor, Bloody Cause, Exeter Price, ok, takže keď to, ok. Dobre. Dobre, takže necháme tieto dve veciče, dáme k tomu Black, aby sme to neprišli. A necháme Brutal Strength, Chili, Ruin, Butcher. Butcher. Hej, Ingi, 15 mehacov, Lizar 8, ďakujem, Samoďa Tvermiečko, Lofasen 60, Mega RTG, ďalej gifnutý sub, Xizino 11 mehacov, Downhill. Pozriem to po tejto hre, dobre? Butcher.
Butča. Už si videl Disneyho Veraga? Chráni. To je úplne mimo mňa. Nehumorné, nezabávané, nezaujímavé. 3N-ka pre mňa. 3x N, nepostupuješ. Jet, Stampen, Daniel a Perfect Eye. To som zvedavý, či uvidíte pasce, tento Perfect Eye. Dnešný plán? Pojdeme pozrieť film, kamoško. Dneska je deň pre Prime Suby. Vyhradený deň týždňa pre Prime Suby. Normálne subs majú smolu. Tady máš ty prachy. Zdar šéfe, po docela dlouhý době jsem se konečně mohl zastavit a ty hraješ zrovna tohle, najspogať se daří. Hej, bože, díva 3.33. Hej, ale hráme to na chvíločku, vieš, na som Minecraft, hráme toto a pojme kúrať film dneska. Sme sa bavili, že keď dohráme Days Gone, sme dohrali už, takže deň potom vlastne pozrieme film a to je dnes, takže... Seba, pozdravuj Mirka. Predošlú hru sme vyhrali, hej, 4 kily. Teda 3 kily a jedna zomrela, že neotvorila bránu. Čibo, díva 9-mesačný resub, ďakujem, pozdravujme Mirka. Poviem. Ten film je totálne stračka? Neviem, ja som to nevidel, starec. Nechaj si spoilery pre svojich kámošov. Jeden disconnect, jeden mori, jeden sa zabil sám. Však ale on dal disconnect kvôli tomu, že som mu dával mori, nie? Či on disconnectol hneď potom? Ďalší? Ja neviem, ty kokus. Enčo, ďakujem. A Vokádor, 19 mesiacov, ďakujem. Ideme pozerať Nocturne, film nejaký horor. Ryba v zlate, však treba po poradie, nie? Ja sa to naraz hrať. Tut. 48%, chránite percentá, stoja za píp. Ostri, 30 mesiacov, ďakujem. Zdraví, či to bude zahoročiť. Či to bude stať aspoň trošku zatočiť. Či to bude aspoň nejaké napätie, aspoň dobrá atmosféra. Keď príbeh bude za piču. Alebo opačne, bude príbeh dobrý, ale bude to lidlacky natočené. Čo hovoríte? Samozrejme, to bola rýchlovečka, ako ináč. Takže 4 boli na jednom generátore, klasička. Deadheart. Dobre, First Blood. Thank you.
Buď ma tu pičovinu, že vyletí hore, či mi zaskočí. Mám piči. Skoč. Ok. Prvý dož vidí nezvládol. Počkaj, to bola tá perfekt, aj čo skočila do neho, či nie? Pasa, bráško. Prešiel okolo, nie, nechápem jak. Ok, berem. To je nádhera toto. Tak to má presne byť. Tak to má presne byť. No jasne. Nádhera, nádhera. Čo teraz, lidičci? Čo tu vyvádzate? Kde ste, kdo? Počkaj. No, čo? Tento generátor neháš na pokoji, štětka. Neviem, kam ušla vôbec. Takto trolla paletu? Jebe. Buča! Kam ide? Dead Heart? Dead Heart? Dead Heart! Teraz! Dával sa mi dosť priestoru, čet. Bohužiaľ. Je chyba. Prečo nemám žiadnu pascu, že pri sebe? Či mám? Nemám. Pojebany. Dead Heart. Stumpen! Ako kde tu je nejaký... Keď sa tam dosť ďaleko, či? Ujde mi? Mám to. Počúvaj, oni majú nervy na tie pase ako koruš. Už sme dve alebo tri chytili, že? To jak potichu? Jak potichu preskočila, to sa dá? Sprinter! Big and quiet? No, no, no. Je tam taký facecam, kam už zádozo. Predvádza. Taký facecam, bráško. To ešte nevidel. To je dobrá pása, nie?
Kde? Čo? Dvojbodka, koniec zátvorky. Daj mi sekundu, bráškovec. Tady máš ty braky. Zajde mi. Čo sme išli, Lidka, vieš, arest, že Lidka a nohý dnes. A ja, že ja ako a tebe, jak až vyprsklo proťak z papule, že Lidka, ty kokot. Však bicak stričak z a.k.a. b.i.c.a.k.o.s.a.u.r.i.a.t.r.i.c.e.r.a.t.r.o.s.a.u.r.i.n. A potom, že rameno z pumpos do krvos. Ide. Pasa. Pasa. Cvak. Ja. To ja bíš, te čo to ja, čo som chcel do Space Camp, čo to nie je ona? Má by sme dať Space Camp len tak? Ak nič nespravila zle? Toto je ona. Toto je ona. Perfect eye. Toto si moc nevidela, čo? Toto si nevidela prichádzať. Že zachrániať druhú hneď, ten blbeček, ten zachránar. Jemu by som dal facecamp. No ja som už zachrániť, dívaj sa. Už rýchlo vlez do... Shrimp! Kokot! Pozri sa. Sekundu ich nestrážim a hneď si ho ide objímať. Hneď láska, ty kokot. Okej, okay, kam už je? To nechápem, kam ušli? Má som jeden facecam a mať ju píči. Dobre, kvôli žiju. Jeden má hit. Jeden je celkom že živý. Preto myslím, že tu bude niekde vonej v skrini. Yeah.
A teraz sa aj pozrieme do očí, že... Myslím, že bude aj v tejto skrini niekto? To by ma jeblo, keby som obidvoch chytil v skrini posledný. Čo ti si blázen? To by bolo čo za halus? Ja nemusím kepiť, lebo mám 4 generátory, čo už tam je. Pasa bráško vľavo, pasa vľavo, pasa vľavo, poď, poď, cvak. Dobre. Dobre, dead heart. Jo. Chlapci, 4 jednoduché killy. Úplne jednoduché, najjednoduchšie. Tri? Ani jeden bol mŕtvý, len disconnectol, lebo sa bál. Nech to líbne. Na Epic Games je NBA 2021 plus 10 eur zdarma, když takto klemnete, fakt, plus 10 eček, nice. Toxic. Oni môžu robiť zle, ja nemôžem. Hop. Ešte mu napíšel 2 PEZ. Poďme im napísať hneď. To im hneď napísať ako prvá vec. 12 hukov, si blázen. Hej, Alex, skôr môj Prime sub, nový sub, ďakujem pekne. Merv2G64 sub, ďakujem. Ver, 4 mesiace, Ostri, Enťo, Vokádor, Oliveri, Skrtenček, nový sub, Anvier za 3.33 a Geny 44 mesiacov. Dívaj sa, L2P noobs. Vlastne oni mi nemôžu napísať, lebo sú z Xboxu. Oni sa môžu len prečítať. Boli tak zlí? Ticho. Hrali traja? Hrali... mali tu aj štvrtého blázna? Dívaj sa na nich. To bolo... Bože, mali sme double pip, či nemali? No jasné, ty kokot. Však som ich tu úplne, že... Jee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 
podpriemern zmýšlejúci človek si tu opäť spamuje svoje nehumorné pičoviny? Hovorím vám, že toho hlupáka třeba permabanu? Nechápem, ako môže taká sprostosť slobodne vystupovať so svojím prejavom. Ale o kom sa bavíme? Koš? O kom sa bavíme, ale? Legendárny srdče, sleduje to. Toto vypadá popič. To asi najkrajší skin, ktorý tu je. Dobre, aké sú skiny napríklad na... Kde je tá, čo hrám ja? Táto. Je to niečo nové, čo by som musel mať? Nie, to nechcem. Tento mám. Kde, tento mám, čet? Tento mám, či tento nemám? Ktorý mám ja? Hej, ten mám. Tento sa mi ľúbi ešte. Ten by som mal kúpiť asi. Na. Otrasné vlasy. Prečo si vzal túto vlnu? Dobre, ukáž mi na Claudette, či je niečo dobré, čo by som musel na Claudette, keby ju do expím.
Nie. Nope. Nope. To teda kúpi toto? Že si svietiaci takýto? Mesiar? Dobre, tu je ešte. Mac. Ty, koľko to vypadá dobre. Toto vypadá po piči. Ukáž? Nie. Nope. Dreadlord. Koľko, aké vlasy. Jebe. Toto má dobré skiny táto. Toto má pekné skiny. Čiže kedy tam príde tá Claire z Resident Evil? Počúvaj, tu musí mať, chápeš to? Tu musí mať. Táto nemá skiny či čo? Ja vlastne aj musím mať kúpenú, aby som videl skiny, že asi. Toto je čo? Felix? Kde do piče Felix? O boha. Lori, ukáž Lori. Ohnus. Do tu je ešte. Kate? Kierka, jebe, z basy. Kto tu je ešte taký? Okej, neviem to prečítať. Nie. To nie je náš štýl chat. Sheryl je chalana alebo dievča? Tento. Dievča asi. Očividne. Jane? To nie je táto. Toto keď vidím, a hrám za vraha, tak má instantne facecam. Toto je najhorší možný charakter so skinom v jednej hre. Toto je nič horšie neexistuje, ak toto ti hovorím. To ju vidieť, zajebať a hneď dať na húk a čakať, kým skape. Či to by napadlo sa na takýto charakter? Jebe im. Čau, pička. Ahoj. David. Ty by sa aj prihovoril? Dobre, to je všetko? Nič iné? Ešte Zarina. Zarina. S otíkovkami. Hej, toto je cool. Toto je dobrý skin. Hej, to je dobrý. OK, takže.